Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Mňa trápi to, že mnoho inteligentných ľudí, mnoho vzdelaných ľudí, ktorí v podstate sú aj rozhľadení, tak keď sa povie Róm, alebo keď sa nejakým spôsobom debatuje o Rómoch, tak automaticky vlastne sú schopní pripisovať také pocity kolektívnej viny. Ďalšia vec, čo ma tak trápi, je to, že ak sa hovorí o nastavovaní nejakých politík alebo o nastavovaní nejakých opatrení, tak vždy to nastavujú ľudia, ktorí ani nemajú šajnu o tom, že čo by sa malo nastaviť, čo by sa malo urobiť. Za 20 rokov na týchto politikách neparticipoval ani jeden Róm v podstate, alebo len veľmi málo. Vždy to nastavujú ľudia zvonku, ktorí nie sú Rómovia, ktorí to nepoznajú. A pravda je, že už dnes máme na Slovensku množstvo Rómov, ktorí sú schopní, ktorí sú odborníci v tých svojich oblastiach, či už vzdelávanie, alebo bývanie, alebo iné témy, ktoré sú dôležité. A títo ľudia stále nemajú priestor, dajme tomu. Nie? Tá spoločnosť, tak ako je nastavená, ich neakceptuje a ten priestor im nedáva. Som Tomáš Hrustič a stojím si za svojím názorom.